Vítajte vo Fitness League 2015. Nachádzame sa znova v CrossFit Bratislava, aby sme si predstavili druhý kvalifikačný workout. Druhý kvalifikačný workout má celko 12 minút a skladá sa z dvoch častí. V prvej časti úlohou týmu urobiť 30 krát snatch, 40 krát shoulder to overhead, 50 krát front squat. Váha pre mužov je 60 kg, pre ženy 35 kg, pre všetky cvičenia. Vždy pracuje len jeden z týmu, striedanie je ľubovoľné, avšak každý člen týmu sa musí zapojiť do každého z cvičení. Po skončení prvej časti nasleduje M-rep do konca časového limitu. Muscle up pre mužov, chest to bar pull up pre ženy. Každý člen týmu urobí jedno opakovanie z daného cvičenia. V druhom kole urobí každý 2 opakovania, potom 3 a tak ďalej. V celom workoute sa odovzdáva štafeta ako pri prvom workoute. V tomto workoute sa hodnotí čas za prvú časť a potom počet opakovaní za druhú časť. V prípade, že tým neskončí v časovom limite prvú časť, ich skóre je počet opakovaní. Snatch môže byť vykonaný technikou muscle snatch, power snatch, squat snatch, alebo aj split snatch. Takisto pri split snatchi je dôležité vrátiť nohy do východiskovej pozície. No-rep bude udelený vtedy, ak atlet v hornej pozícii nevystrie lakte. Ďalej, ak atlet nevystrie kolená a bedrá v hornej pozícii. Výborne. Alebo pri naväzovaní opakovania sa činka nedotkne zeme. Dotláčanie je povolené, avšak činka sa pri trhu musí dostať nad úroveň hlavy. Pri shoulder to overhead sú povolené techniky strict press, push press, push jerk, alebo aj split jerk. Takisto platí, že je dôležité chodidla vrátiť do východiskovej pozícii pri tejto technike. No-rep bude udelený vtedy, ak atlet nevystrie lakte nad hlavou, alebo činku dostane do prednej roviny, alebo pri naväzovaní opakovania pri push jerku nevystrie kolená a bedrá. Pri front squatoch sa prvé opakovanie môže začať squat cleanom a to sa už ráta ako prvý front squat. Pri front squatoch je dôležité, aby sa bedrový klb dostal pod úroveň kolenného klbu v spodnej pozícii a v hornej pozícii sa atlet dostáva do jednej roviny v členkovom, kolennom, bedrovom a ramennom klbe. No-rep bude atletovi udelený vtedy, ak sa v spodnej pozícii nedostane bedrový klb pod úroveň kolenného klbu, alebo sa v hornej pozícii nedostane atlet do jednej roviny. Výborne. Činka musí byť počas celej dráhy pohybu položená na ramenách. Atlet môže používať tento úchop, alebo aj úchop, kde má ruky preložené pred sebou. Pri muscle upe je dôležité, aby atlet v spodnej pozícii začal z vystretých lakťov, a v hornej pozícii takisto do pol lakte. No-rep bude atletovi udelený vtedy, ak v spodnej pozícii začne z pokrčených lakťov, alebo v hornej pozícii nedopne lakte. Pri chest to bar pull upe musí atletka začať takisto z vystretých lakťov a v hornej pozícii sa musí hrudník dotknúť fyzicky hrazdy. Výborne. No-rep bude udelený podobne ako pri muscle upoch vtedy, ak atlet začne z pokrčených lakťov alebo sa v hornej pozícii dotkne hrazdy. Atlet môže použiť rôzne úchopy, nadmatový,
alebo podmat, alebo aj zmiešaný útok.